Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Našou ambíciou aj v politike je oslovovať aj ľudí, ktorí nie sú automaticky tak ako my tu, také že politické živočíchy, že tým žijeme každodenne a že teraz celý život riešime tú filozofiu a tú politiku. Tak mnohí ľudia nie a ja im to teraz nedávam za vinu, však ľudia majú rôzne životné príbehy. Len chcem povedať, že toto je spôsob, akým sa cenzuruje. Že to už nie je ako v tých možno priamých totalitách, že tu máte ministerstvo pravdy, ktoré povie, aká správna ideológia sa musí šíriť. Tak toto možno funguje v totalitách alebo autoritárskych režimoch, ale tieto tzv. Liberálne demokracie to robia nepriamým spôsobom. Oni majú rozptýlenú tú cenzorskú spôsobilosť. Veľmi dobre o tom teraz naposledy hovoril aj profesor Drulák, český politológ, že rozdiel medzi tou totalitnou manipuláciou a tou liberálne demokratickou manipuláciou je len v spôsobe. Oni to viac rozptýľujú. Čiže ten cenzor nie je to ministerstvo pravdy, ten cenzor je povedzme to ten majiteľ knihkupectva, ten majiteľ tých novín, alebo ten šéfredaktor danej tlače, alebo nejaká mimovládna organizácia, ktorá spustí verejný nátlak a podobne. A presne to sa stalo aj v prípade tejto knižky a ja to možno len stručne rozpoviem, že začalo to tým, že sme si povedali aj s riaditeľom Ústavu politických vied na SAUKE s Peťom Dinušom, že túto knižku vydáme, ale pod pseudonymom, aby z toho nebol problém, že by nás vyhadzovali z roboty, že by nám robili zle na SAUKE, čo nakoniec nastalo, ale až keď sa prezradilo, kto je autorom. A aby sme sa vyhli všetkej tej cenzúre a všetkým tým normalizačným tlakom. To sa darilo prvé mesiace, lebo sme tú knižku vydali pod menom Peter Vidovan. To meno je absolútne neznáme. Ono, toto pseudonym používal môj otec kedysi, takže bola tam istá barlička, že na to mohli dôjsť. Ale predpokladal som, že na to dôjdu možno o rok, o dva, o tri, tieto denníky je na liberálne médiá, ale zjavne som im tak v zuboch, že im ležím tak v zuboch, že sa do toho pustili predčasne. Takže a už po dvoch mesiacoch. Takže to nepovažujete za nedostatok kreativity vo vymýšľaní mena? Toto bolo akože popravde aj osobná emotívna vec, že si tak silne vážim môjho nebohého otca, ktorý ma tak silne ovplyvnil, že som to tam chcel mať. Ale z druhej strany nebol cieľom teraz navždy skrývať, kto je autorom. Len dať tomu čas, aby nemohli tú knižku zakázať a niekoľko mesiacov mohla byť normálne v knihkupectvách. To sa samozrejme nepodarilo, lebo už 2-3 mesiace potom, ako vyšla, už sa do toho pustil Denník N. Ja srdečne pozdravujem pani redaktorku Benedikovičovú, ktorá urobila knižke potom nechtiac takú reklamu, že sa v takomto množstve predáva, čo som veľmi rád a ďakujem všetkým, ktorí si ju kúpili. No ale nadišla chvíľa toho obrovského honu na čarodenice a linčovania Blahu a tam sa pridali tí normalizační režimistickí intelektuáli ako Dušan Kováč, ktorý v živote nič nenapísal o marxizme alebo o filozofii, ale cítil sa byť dostatočným odborníkom, aby sa ku knižke vyjadroval. Čiže takáto odpudivá nadpráca. No a došlo až k tomu, že SAUKA a jej vedenie teda, pán Šajgalík, ktorý je najnovšie známy tým, že propaguje kandidátov za ľudí v komunálnych voľbách a podporuje tým pádom liberalistickú ideológiu, tak tento pán sa rozhodol, že knižka musí byť stiahnutá. A aj sa stiahla. A tuto našťastie sa prihlásil Roman Michelko, za čo mu veľmi pekne ďakujem, lebo je to svojím spôsobom hrdinstvo sa takto postaviť tomu režimu. A on tú knižku vydal znova a išli sme do toho na novo. Zase už síce pod menom Peter Vidovan, ale už s priznaným menom autora, ktorým som ja. A teraz, on sa snažil osloviť knihkupectvá Martinus a Pantarej, a to je pre mňa naozaj šokujúca informácia, že tieto knihkupectvá si cez svojich vlastníkov dovolia prikazovať alebo hovoriť svojim zákazníkom, čitateľom, čo si majú kupovať. A oni im zakazujú kupovať si Lenina, u nich toho Lenina od Blahu nenájdete. A ja sa preto len chcem vrátiť k tomu, čo Roman naznačoval, že toto nie je režimistická cenzúra. No je, lebo keď si pozrieš, kto je vlastníkom Martinusu, tak je to pán Michal Meško. Pán Michal Meško bol jeden z hlavných sponzorov Progresívneho Slovenska, keď vznikalo. On im daroval 108 tisíc eur a potom ešte im dal ďalšie pôžičky, tuším 30 tisíc, čiže patril k im vydatným, popri Esete a milionárov z Esetu, vydatným sponzorom tejto strany. To isté platí od pánovi Meškovi a jeho vzťahu k denníku N, kde bol súčasťou redakčnej rady a kde má veľmi blízko práve tomuto liberálnemu plátku. A teraz sa pýtame, je to nejaké objektívne stanovisko tohto pána vlastníka, že nechce predávať žiadnu z Blahových kníh vrátane tohto Lenina? No je to istá forma cenzúry a to isté platí o Pantarej. Kto vlastní Pantarej? Finančná skupina JNT. Tá istá finančná skupina, ktorá vlastní aj televíziu JOJ. A v tejto televízii JOJ, v relácii politickej, myslím, Na hrane sa volá, má Blaha zakázaný prístup. Oni sa snažia využívať nepriamým spôsobom tú cenzuru, práve tieto finančné skupiny a multimilionári, ktorí stoja za liberálnym hnutím, za Progresívnym Slovenskom, za denníkom N,
A ja sa len obávam toho, že jedného dňa tie knihy budú páliť. Že toto je len základ, začiatok. Hej? Že my sa snažíme ešte prežívať v tom totalitnom prostredí týmto spôsobom, že tu máme alternatívu. Že existujú aj formy kupovania knih poštou a že to môžeme takto sami zdatovo šíriť. A ja som strašne rád, že ľudia, mnohí ľudia, už len kvôli tomu, že to je zakázané ovocie, si kúpia knižku, ktorú by si inak v živote nekúpili. No asi ani vy by ste zrejme Lenina nejak spontánne nechodili vyhľadávať do kníhkupectva a takto vás to zaujalo. Takže robia osudovú chybu podľa môjho názoru a ja som tomu veľmi rád. Len poukazujem na to, že je tu obrovský nárast totalitnej, liberálnej cenzúry a toto musíme jednoznačne zastaviť. Ja len chcem pripomenúť. Počkaj. Pozrite sa, pán Blaha, keby ste teplý, zaočkovaný Ukrajinec, tak môžete pozitívne písať aj o Polpotovi. To je pravda. No a ja iba pre poslucháčov, divákov chcem upozorniť, že ak si kupujete teda knihy a neviem čo, kávu v Pantare alebo v Martinse, podporujete Progresívne Slovensko, Slničkárov, Jojku a kdečo. Ja vám nevrajím, že tam nechoďte kupovať nič. Ja vám iba vravím, že ste si uvedomili, že pri každom nákupe strkáte jak JNT, tak týmto ostatným peniaze do vrecák. A je to vaše rozhodnutie. Máte úplnú pravdu a ľudia by si toto mali uvedomiť, že jedna z mála vecí, ktoré my môžeme ako bežní ľudia robiť, je bojkot. Je spotrebiteľský bojkot. Teraz je tu kauza hračkárstva Dráčik, ktorý, kde si majiteľ rozhodol, ale bez toho, že by nejakým spôsobom obmedzoval svojich zákazníkov. On si vyjadril svoj názor na stránke Dráčika. Hej? Každý má právo podať si akýkoľvek názor. Jeho názor bol, teda, že odmieta tú americkú propagandu ohľadom vojny na Ukrajine, odmietal aj ten očkovací teror, ktorý tu bol, odmieta aj túto dúhovú agendu. No a teraz, legitímny názor, podľa ústavy má na ňo právo. A tu sa zrazu nadnárodná zahraničná korporácia z Dánska Lego rozhodne, že tomuto Legu sa nepáči, alebo vlastníkom tohto Lega sa nepáči názor majiteľa Dráčika, takže ho budú nejakým spôsobom trestať. Pochopiteľne to prišlo na nátlak, ako vždy, či už mimovládok, alebo rôznych liberálnych médií. A teraz ja sa pýtam, toto necháme len tak na Slovensku? Ja teda mám malé deti a viem, kam mám ísť, tak len to poviem, keď pôjdem nakupovať na Vianoce a viem, čo si nemám kúpiť. Keď vidím, akým spôsobom zneužívajú svoju ekonomickú moc nadnárodné korporácie, aby tu určovali ľuďom, že musia mať výlučne liberálne alebo neoliberálne názory, lebo inak nemajú právo hovoriť, čo si chcú. Čiže z tohto hľadiska spotrebitelia a ľudia na Slovensku majú možnosť bojkotovať. Či už je to Pantare, či už je to Martinus, či už je to nákup stavebnice Lego a podobne. Ja im samozrejme k tomu nevyzývam, to urobiť ako politik nemôžem, ale ja vás ubezpečujem, že ja toto robiť budem. A to isté platí, napríklad sa mi stala minulá situácia, som to spomínal na sociálnej sieti Telegram, kde ma vyhnali z Facebooku. Bol som v kraji, v Petržálke, tam je taká Petržálska tržnica, možno, že to poznáte, a tam zrazu za mnou dojde nejaký človečík, ja som bol s malou dcerkou 7-ročnou a dojde človečík a tam sa na mňa oborí. Čo vy tu robíte, že vôbec si ako máte odvahu chodiť do potravín? Ja sa pozerám, že čo sa to deje, a moja mala samozrejme vystrašená z toho, tak pozerám sa, čo to je za človeka a zistím, že on má tú takú tú krajovú uniformu, hej, čiže zamestnanec zjavne, tak som hneď za ním išiel, konfrontujem ho a zistil som, že on je vedúci predajne. Že vedúci predajne má potrebu robiť politický hejt, keď tam ste s malou dcérou. A vy tam ste ako zákazník a nakupujete si tam rožky alebo jogurty a teraz vás takýmto spôsobom vyháňa. No samozrejme, že ja už do toho kraja nikdy nestúpim, ale len sa pýtam, že či toto naozaj chceme, aby na Slovensku už fungovala takáto miera agresivity, že čo teraz pribudnú nejaké nápisy, ak bolo kedysi, že zákaz vstup Černochom, zákaz vstup Židom, tak teraz bude zákaz vstup tým, ktorí nemajú liberálny názor, veď to je úplne absurdné. Tak sa trošku rešpektujme. Ja nemám problém s tým, že v kníhkupectvách sa predávajú knižky od Hayeka, Misesa a ja neviem akých neoliberálov, lebo diskusia je základ. Však my sa musíme vzájomne aj ľavičiari, aj pravičiari, aj liberáli, aj konzervatívci rozprávať a to nás všetkých niekam posúva. O tom je veda, o tom je filozofia. A nie je možné zakázať nejakú časť a povedať, toto je extrém. No dobre, ale nechcem sa zastávať to vedúce toho obchodu, pán Blaha, ale na Sumračnoho len tak asi ľahko nevpustíte však. Tak využil príležitosť, hej. Ale rozumiem. Zase na druhej strane formu, ale rozumiete, ja týchto politikov, ktorí sú veľmi protislovenskí, teraz nemyslím vás, ja by som to bil, ale keď tam s dieťaťom alebo toto, rozumiete, ako zase aj títo ľudia, ako však dobre, však nemáš rád Smer a čo, hej, ale tak teraz na čo zabraný, ja? Tá nenávisť, ktorú cítime hlavne z toho liberálneho prostredia každodenne, že tu tie nadávky, ktoré tu boli aj spomenuté, že
už sa používajú prirovnania k rakovine, k cholere. Mne dokonca Sulík jedného dňa povedal, že som koronavírus. A takýto a túto Krúpa rozpráva, že sme lúza a fekál a Naď hovorí, že sme opice a podobne. A oni sa tvária ako tí slušní. To sú tí slušní ľudia, ktorí tu majú ako šíriť a zvestovať morálku. Buďte rád, že vás Sulík nechytil. Hej. No dobre, ideme si zahrať. Počúvate Rádio Infovojna.